Som Slovák a vždy poviem to rád, pretože Slovensko to je vlast moja. Naša krajina je skúšaná tvrdo a potrebuje tých, ktorí budú motorom, nie mzdou. Aby sa náš štát pohol a nezamrzol, nedá sa to spraviť jedným vrzom. Potrebuje nás rodákov a našu súdržnosť a ťahať za jeden povraz, aby sa neroztrhol, nie len rozmýšľať, kto koľko by na čom trhol. Je to ťažké, lebo veľa chudoby a dlhov sa hromadí a ide to hore krkom. Jánošíkov takých je tu plno, treba ďalších Štúrov a Štefánikov, aby náš národ